rámci uvoľňovania opatrení súvisiacich s koronavírusom boli už predčasom obnovené aj tréningy futbalistov v Dúbravke. Tentokrát sme sa boli pozrieť na tých menších futbalistov a na klub, ktorý medzi tým zmenil svoj názov. Všimli sme si, že ste zmenili názov klubu. Ako sa voláte v súčasnosti a prečo ste to urobili? V súčasnosti sa voláme FKB Bratislava a dôvodom bolo takmer totožný názov s klubom FK Dúbravka, ktorý pôsobí v mestskej časti Dúbravka. Povedzte nám niečo o uplynulej sezóne, ako ste skončili a stručne, aký bol jej priebeh. Tak v uplynulej sezóne, ktorá sa vlastne hrala len jesenná časť, sme skončili na prvých troch miestach v súťažiach BFZ, mladších a starších prípraviek. A starší žiaci skončili na 5. mieste. Potom nás prerušila koronakríza a dohrala sa len zimná halová liga o pohár Bratislavského samosprávneho kraja, kde chlapci tento pohár vyhrali a stali sa vlastne víťazmi zimnej halovej ligy. S akou perspektívou alebo s akými plánmi rátate do budúcnosti? Novú sezónu začíname 27. júla, kedy začnú trénovať starší a mladší žiaci. Prípravky by sme chceli začať trénovať 1. augustový týždeň. Do súťaže sme prihlásili, respektíve budeme prihlasovať ešte 4 družstva prípraviek, 3 družstva mladších žiakov a starších žiakov. Rokujeme ešte stále s ministerstvom vnútra a športovým centrom polície o možnosti zaradenia do súťaže aj mladších dorastencov. Vzhľadom na to, že klub potrebuje doplniť niektoré vekové kategórie prípraviek, uskutočňuje v týchto dňoch nábory na štadióne športového centra polície. Klub pri výbere nerobí žiadne rozdiely medzi chlapcami a dievčatami, ani medzi výkonnostne slabšími. Vybrané deti sa vždy snaží viesť z duchu filozofie, aby im futbal prirástol k srdcu.